Kvôli mami som to musel... Moje video som kvôli mami musel vypnúť. Lebo tu otravovala. A ty to teraz... Proč? Už chápem. Fuj, jak horník. Ty si ma porazil. Konečne Ty som ťa nahal. Ty som ťa nahal, tu člipagáčik. Poď hrať. Ľúbe, poď hrať. Nie, sím to nie. Ukážme si. Nás mal granát, da čo chcem mať. Počkaj, da čo otváram, veď. Wow. Komo? Preto si dobre veľmi hráme. Smoke granate. Teraz máme arénu. Kámo, toto je aréna. Ty podvádzaš. Mne sa veď zasekáva. Mne sa to zasekáva. A nenadávaj. Ja som kokonút. Z Grogardy. Dobře. Takže to... Grogardy mám rád. Radšej ako majú. Grogardy na Brookhaven. Novino. Rival Sinino, novinino. Ešte niekto ty. Entita! Nerob entita. Ja nie som entita, kámo. Ja nie som entita. Vyzeráš jak entita. Nie som entita. Hranolka si. Na trošku som trocha entita, Maňka. Jak? Ja som entita, trocha Maňka. Nechci ísť do školy. Proč? Vždycky do školy. Lebo nikomu nevidí, ako mám postaviť. Grepes. Mne to dneska ide dáko, čau. Kámo. Proč? Mne sa modlí. Ale proč? Proč mi to tak ide? Pôjdete to asi A čo používaš EPGčko? Proč? Proč? Mně se to zasekáva. A se smeje. Ako by mu išlo vytieť dačo. Kámo, mne sa to zasekáva. Proč? Proč som... Keď ti to robí prúdne sa k dancu. Kam ja to zdávam? Nezdávaj to. Ja sa mi to furt zasekáva. Nezdávaj to. Ja to límnem asi. Ja sa ty bojíš. Mne sa to buguje tak, čo mám?